Rozkreslené to máme a neustáva nám už nič iné, len začať pekne od podlahy. Tento priestor je celkom dosť zarastený, respektíve od našej poslednej návštevy celkom ten pír a bujina vyrástla. Má význam použiť techniku, má význam použiť bager, ktorý použije niekoľko násad, aby toto celé doslova zrovnal a zrepasoval a pripravil tak, aby sme mohli vysádzať. A v tejto fáze, ako hovorím vždycky, je dôležité si tú zem alebo ten priestor pripraviť tak, aby sme mali čistý list, na ktorý môžeme začať kresliť. Úvodné práce máme zdarne za sebou a nemyslíme tým len nákres a vizualizáciu. Už pred našim príchodom sme totiž do realizácie aktívne zapojili aj domácich. Domáci pred našim príchodom si burinu postriekali, aby sme mohli ju zapracovať, aby sa to ďalej nerozširovalo. Použili sme na to rotavátor, potom následne pozemok sme museli nejakú zem odniesť, vyrovnať, potom zase naviesť, povalcovať a tým pádom sme mohli tieto terénne práce ukončiť.